Dobrý... Haló? Dobrý večer. Tak, toto sú také dve verzie obálok, ktoré obidve boli vytlačené časopisu o dizajne z Slovenského centra dizajnu, kedy som vlastne, celé číslo bolo venované grafickému dizajnu, takže to bolo také trošku aj politické, že teda dizajn nie je len tá forma, ale aj občas tí dizajneri rozmýšľajú aj o tom obsahu a tak, ale zároveň to akože vlastne, že vnútri je to. Tak som to dal na úvod, lebo tak toto tiež bude o grafickom dizajne trochu. Toto sú také dve heslá alebo rčení, ktoré ma vždycky tak ako rozrušovali, lebo sú také protichodné a neviem, podľa ktorých sa teda má človek riadiť, ale je to taký side produkt mojej diplomovej práce na Umprunke v ateliéru grafického dizajnu a vizuálnej komunikácie, kde som vlastne analyzoval grafický dizajn, lebo nechcel som robiť nejaké zadanie alebo niečo také, ale že teda, že čo to vlastne robíme, teda keď už tú školu som skončil a tak. Tak na jogurte, akože jogurt, nikto nechce robiť jogurtový dizajn, ale tak tam sa to dalo ukázať, že jogurt máte, potom máte navigáciu, musíte nech roztriediť, potom možno, že ešte viac oddeliť a potom tú reklamu a tak, a každý si mohol posúvať tou laťkou, že čo. Toto je, počas teda ešte školy som v štúdiu Najbr asi rok pracoval na takých dvoch väčších veciach, redesign denníka Pravda a logo Ostrava, spoluautor Aleš Najbr. A my sme chceli, aby sa toto dostalo, teda akože to logo tak jednoducho do povedomia, ale vidíte, celkom sa to uživilo, už to takto funguje až na takých nízkych leveloch. Toto bola druhá taká zákazka, tiež zo školy, ktorá celkom úspešne sa zrealizovala. Zavedenia eura v Českej republike, kampaň, alebo respektíve taká nejaká národná koordinačná skupina pre zavedenie eura v Českej republike. Logo, ale teda euro nikdy nezaviedli, ale tak nevadí. Logo majú, takže sú pripravení, keby to náhodou raz prišlo. Toto je v Bratislave, áno, festival frankofónneho filmu Bratislava. Prvá kampaň, ktorú som pre nich robil, tak som sa tak ešte, akože veľa sme robili a analogové a všetko to vyskladávalo, to bolo hrozné, ešte neboli digitály vtedy úplne, tak také to bolo akože celkom pekné a potom už som viac také typografické veci, ale zase, že keď už ideme von a máme zaplatené tie citylighty, tak trošku nech je to zase politické, tak vtedy bola taká situácia v Bratislave, že boli všade iba tie multiplexy a malé kina, posledné kino Mladosť bolo, chceli ho tiež zavrieť, tak sme to akože využili zároveň, že propagácia festivalov a zároveň, že trošku ako rozvíriť nejakú diskusiu, že aj tie malé kina by mali byť v meste a tak ďalej. Toto je kultúrne centrum Dunaj, KC Dunaj v Bratislave, ktoré je na 4. poschodí bývalého obchodného domu, kde developer nevedel, čo s tým, tak to nech prenajal nejakým takým kultúrnym bláznom a oni doteraz to tam provozujú, každý mesiac majú úplne plný program a je to iba jednoduchý nápis s tou vonovkou odkazujúcou na ten Dunaj Tilda, ktorá sa dá vlastne napísať aj v SMS-ke bez toho, aby ste nejak museli niečo riešiť. A toto my sme tam robili taký veľmi jednoduchý navigačný systém, ktorého súčasťou bolo označenie WC, kde sme akože teda to najpodstatnejšie sa snažili zvýrazniť, no ale postupne im to nejak tam nevydržalo a potom si to tak prekreslili, no neviem, no. Toto je Cvernovka v Bratislave, kde v podstate teraz pôsobím. Ja som sa potom, keď som skončil školu, vrátil do Bratislavy, akože z rôznych dôvodov, ale to je jedno. A to je v podstate taká jedna z posledných fabrík, ktoré v tom širšom centre Bratislavy z tých starých zostali zachované, všetky ostatné sú zbúrané. Toto tiež má teraz nového majiteľa, povie, čo sa bude diať, takéto ateliéry. Toto je náš ateliér, ktorý máme s Martinom Šichmanom, architektom, voláme to Oxymoron. Robíme spolu, ja robím aj svoje veci, akože grafický dizajn, ale robíme spolu aj na architektúre alebo na dizajnoch rôznych výstav. A toto je v podstate náš ateliér, ktorý tam momentálne teraz máme. Toto je taký... Nechcel som tu práve dávať tú architektúru, tak to je na takú samostatnú asi prednášku, možno, že niekedy inokedy, ale toto je jeden z domov, ktorý sme ako keby realizovali. Je to drevonoslavný dom na takých pätkách, je pasívny na severnom svahu, má tam vnútornú takú záhradu, presvetlenie, no to je zložitejšie, na to teraz neviem rozoberať úplne. Preto je taký zahalený. Toto bola napríklad teraz taká posledná vec, ktorú sme realizovali spolu tiež. To je v Detskom múzeu v Bratislave taká výstava o udržateľnosti planéty, vlastne to, že trvalé bydlisko Zem. A je to v podstate taká internatívna hra, kde pomocou nejakých analogových vstupov tie deti fúkajú a vyrábajú elektrínu a sa tam učia, čo to vlastne znamená niečo vyrobiť a zrecyklovať a tak ďalej. Toto bol taký reštart ceny Oskara Čepana, čo je obdoba ceny Chalupeckého na Slovensku, no ale tak nechce to tak robiť tak vážne, sucho česky, no, tak je to trošku taký western z toho spravili a hlavne nikto nevedel, že je to ten Čepán, no lebo to tam niekto sa rozhodol, že to bude Čepán, ale nikto moc nepoznal, tak sme to celé postavili, že tak poďme ho ukázať, lebo nikto ho predtým nevidel poriadne. Tak sme spravili medailu,
na 3D tlačiarni sme tú fotku zobrali a tak vyextrudovali, nejak to tak vytlačilo škaredo, ale všetci sa tešili, že mali modrú medailu potom. A tu sú tí finalisti, tí sa tiež tak nafotili, jak ten Čepán, nech to tak akože všetko sedí a bolo to, no. A tento rok teda pokračujem, od Čepána stále treba ešte vysvetľovať, tak no, ale urobili sme zmenu, už sa teraz pozerá na druhú stranu a je to 20. výročie, takže už to písmo sa tak uklonilo, nech je to také decentnejšie. A keď sú tu nejakí umelci pôsobiaci na Slovensku, tak ešte majú asi 24 alebo 23 dní, aby sa mohli prihlásiť do tohto ročníka. Zvýšil sa vek na 40 rokov, čo v Čechách povedali, že nie, to nebudú robiť. Takže to je iba taký pokus. No. A ja som písal, že aj knižky robím, ale to sa mi tak zdá, že sa ťažko tu prezentuje. No tak toto je taká asi najväčšia, ktorú som robil, aj v zmysle akože rozsahu, aj že 2 roky to trvalo, aj hlboko sa dalo ísť, lebo nebol deadline, a nikto nestresoval. Ale môžete si ho nájsť na YouTube, že monogramista TD listuje svoju monografiu, tam to celé po jednej stránke si prelistuje, tam si to pozrite. A toto je taký posledný projekt tiež, Hrudo Sloboda, slovenský spisovateľ, on píše také, on už nežije, ale napísal asi 24 románov a teraz vydavateľstvo Slovár sa to rozhodlo teda vydať nejak, ako tak nejak jednotne. Tak som vymyslel takú pascu na zberateľov, že teda vytlačíme im písmenka, oni sa budú skladať a budú sa to všetko nakúpiť, lebo potom nebudú mať kompletné a tak. Takže takto to vyzerá na tom pulte, potom máte to písmeno, vždycky to vychádza nejak z názvu toho diela, niekedy sme to posúvali, aby tam vyšlo celé to meno. A už to celkom funguje, už to tuším teraz 4 vonku a knihkupci sa s tým už tiež začali hrať. Ešte nemajú H, ale tak zobrali nejakú inú knihu. Takže toto sme chceli, aby to takto nejak fungovalo. No. Ďakujem za pozornosť.